za super cenu. A do 23. máme splátky až na 36 mesiacov bez navýšenia. OK Elektro. Počkajte. Rozumiem tomu správne. Vy chcete 2 čaje, ale zaplatiť chcete iba za jeden? Ale to ako toto? Toto není Tesco Mobile. Jedine v Tesco Mobile máte dvojnásobný kredit pri každom dobití. Aj preto môžete volať za menej ako 4 centy za minútu. Skutočne štedrý operátor. V boji proti kašľu a prechladnutiu potrebujete skúsených bojovníkov. Soptuzin tlmí kašeľ a napomáha vykašliavaniu. Kalcium chloratum tela podporuje liečbu zápalu dýchacích ciest. Zibovit na posilnenie imunity. Traja bojovníci proti kašľu, zápalu a na posilnenie imunity. Nájdete vo vašej lekárni. Boli sme ako vy. Mladí a blázniví startavisti. Keď sa leto lásky prehnalo v Urbanovom, dostavali sme pivovar a uvarili prvé pivo. Od tej doby oslavujeme Vianoce na Zlate, rok čo rok. Zlatý bažant. Šťastné a veselé Slovensko. Zlatý bažant a pilné urbanovské včely vám aj tento rok prichystali niečo špeciálne. Medový portér.